Čaute. Efektívne využívanie polície. Chlapi, ako myslíte si, je to užitočné, čo robíte? Takáto práca. Vyjadrite sa. Je to podstatné. Pomáhate Slovensku takýmto konaním. A vy môžete rozprávať, vy nemáte hovoriť. Čo myslíte, sú užitoční takouto robotou? Určite nie. Určite nie, že? Kočka, ty čo na to povieš? A chalani, to ste dostali prikázané od nadriadených, aby ste monitorovali? Nikto nič nepovie. Kto mlčí, ten svedčí. Je nejaká výhoda, že kto viacero ľudí, kto má viac čiarok, máte potom nejaké prémie z toho? Netočím tvár ináč. Tvár tam není. Môžem aj tvár? Tak, dobre, je to. Výborné, díky. Pekný slovenský znak. Polícia chráni Slovensko. Chalani. Takže toto je efektívne využívanie polície. Našich peňazí. Ale ináč ja uznávam vašu prácu. A chalani, čo poviete na rodinkárstvo na Policajnej akadémii? Čo poviete na to? Že pravdepodobne každý tretí policajt je možno po známosti z tých vysokých funkcionárov. Čo poviete? Máte nejaký názor na to? Chalani, nikto nič nehovorí. Ty čo povieš na to rodinkárstvo na polícii? Tak to je jasné. Tak, ale nemôžeme hádzať všetkých policajtov do jedného vreca, sú tam aj dobrí, féroví chlapi, ale aj plno debilov tam je. Ja verím toto, že chlapi sú féroví, poctiví, len dostali príkazy od nadriadených. Chlapi, len jednu otázočku chcel by som vedieť, či máte nejakú výhodu z toho, že kto